všetkým, čo sa pozeráte na toto video, prajem šťastný nový rok a s týmto novým rokom si dáme novoročný špeciál a to je room tour. Takže ukážem vám moju izbu, tak čaute. Otvorte. Otvorte! Otvorte! Môj domov. Takže ahojte, ja vás vítam u nového videa. A v dnešnom videu som sa rozhodol spraviť novoročný špeciál, hej. Že vlastne spravím room tour. Moje štúdio. Spravím room tour, poradné moje študíko. Takže od čoho by som začal? Takže prvé, čo uvidíte, keď vojdete do izby, je moje skrine. Takže tu mám moje skrine, tu mám moje oblečenie, takto všetko skrine asi nikoho reálne nezaujímajú. Hej. Tam mám, to je Pet Simulatorová čestka, to bol to DLC, čo som exkluzívneho Hugea. Hen tam ani neviem, čo mám v podstate. To som raz kreslil, tam mám pokebale a to je mačka z Pet Simulatoru, hej. Ešte má vianočnú čapicu, lebo ešte stále sú Vianoce pre mňa, hej. No tu mám takto krásne postielku, tu spinkávam, hej. Tu mám chlobotníčku, tá je veľmi dôležitá. Vlastne ja to mám tak, že keď je takto šťastná, tak proste prvé čo uvidíte vlastne je tá chobotnica, takže keď vojdete do izby a sa takto usmieva, tak je vidieť, že mám dobrú náladu, ale počkajte. Ale keď uvidíte, že takáto tak ani radšej nechoďte do izby. Hneď zabuchnite dvere a nehajte ma na pokoj, lebo viem ho zabiť. Takže tu mám vankušik mačičkovský, ten je tiež veľmi dôležitý, na ňom tiež spinkávam. No. Tu mám takto komodu, alebo čo, nočný stolík. Tu mám moje RC autička, toto je RC autičko, BMWčko, toto je najobľúbenejšie RC autičko. To som si kúpil za neviem koľko, 20-30 eur či koľko. A je celkom kvalitné, hneď vám ho aj ukážem. Mám aj ovládač k nemu. Hneď ho zapnem. Aj autičko zapnem. RC autička, ja mám rada RC autička. Jau! On aj svieti, hej. A pozerajte. Joj! Kamarát. Ja neviem, jak vám to mám ukázať, lebo... Počkajte. Ja to tam takto a... Ja mám driftovať. Shit. Kam si išiel? Oj, kamo. Dobre, to by sme nechali RC autičko, to by stačilo s RC autičkom. Ešte si rozbijem kameru. Moju krásnu kamerku. To by už asi stačilo s RC autičkom, to druhé vám nebudem ani ukazovať, lebo to nie je až také dobré, to je celkom pomalé. Mám moje šlapky náhradné, tu mám činky, s ktorými cvičím, toto sú 1-kilové, toto sú 2-kilové, s tými 2-kilovými ja cvičím. Áno, jasné, som slabý, ale sa pozrite na moje ruky úplne tenké, ja musím cvičiť s takými malými váhami zatiaľ, kým sa onej, takže no tu mám takto škriatka krásneho, tu mám ani neviem, áno, vyhráva to. Áno, vyhráva to. Áno, vyhráva to. Jo, a neviem, či to nie je rozbité náhodou. Lebo akože... Macika, tu mám, no proste všelijaké vianočné dekorácie, to proste nikoho nezaujíma. Potom sa tu takto dostávame k mojej obľúbenej, že asi tam všetky Funko Pop figurky, všetko, tieto TNTčka, diamanty som si vyrábal sám, hej, to som si sám vyrábal. Tu mám Groota, tu mám Pokémonie kartičky všelijaké vzácne, čo som vidíte, takto tu všetky vzácne Pokémonie kartičky. Mám všelijaké mangy, proste Naruto 9 dielov, Naruto ani ma to nebaví. One Punch Man, top manga, určite doporučujem One Punch Man, Jujutsu Kaisen tiež dobrá manga, aj Naruto v pohode celkom. Toto je set z Pet Simulatoru, toto Lucky Cat, tu mám rôzne Pet Simulatorové tie DLC hračky. No a teraz vám idem ukázať, Pokémon je môj album takýto krásny, takže hej, prvé čo na vás vykúvne sú takéto jumbo kartičky, to je veľmi dobré, parada.
Tak to je diračí perfektný, tu mám takéto všetky Tyranitar, kámo, Falinks, toto, Rhyperior, ten je môj obľúbený celkom, to mám rád. A potom takéto všelijaké kartičky, hej, Mewtwo, kámo, dokonca. A verte alebo nie, táto karta som kúkal, má hodnotu 53 €. Neviem, či klesla, neviem, teraz mám tu tam cenu, až nebudem lenivý, tak táto kartička má hodnotu 50 €. Ja si nerobím srandu, ona má hodnotu 50 €. Toto v živote nikomu nedám ani do ruky, ani podržať, ani nič. Toto je môj poklad, to má väčšiu hodnotu než môj život. A potom tu sú takéto kartičky, takéto Mew VMAX, to som vytradil s kamarádom. Ďakujem ti veľmi pekne, až sa kúkaš na toto video. Potom toto kartička tiež dobrá celkom. Takto tieto šláky také EX-ky, také menej vzácne. A toto. Jo, takže to by sme mali s Pokémonmi. Ešte si tam potrebujem podávať henty, čo som vám ukazoval. Tieto. No takže takto pop figurky, tu mám všelaké. Jo. Pohoda. Potom zapresúvame sem, tu mám takto vianočný stromeček. Mám takto Lego autička, lebo ja mám rád Lego, tak toto je Supra voľaká, ja si nevedom do aut. To je taká Supra, toto je voľaký oný Nissan Skyline, či GTR, či čo takéra mať. To pravý Minecrafťak, hej. To je Steve, to je Alex a to je Skeleton. A tu mám Rubikovú kocku, lebo ja som ju vylúštil, samozrejme podľa tutoriálu. A viem niektoré tie postupy, ale neviem celú, ale vylúštil som ju, takže som frajer. No a toto sú ďalšie pofigurky, lebo pofiguriek nie je nikdy dosť. Mám tlačiareň takto krásnu. Mám Ekis Bokis, tu mám Reprak, tu mám Ekis Bokis. Na tomto Ekis Bokisovi nehrávam tak moc, lebo proste nehrávam. Tu mám servitky, nepýtajte sa na čo. Tu mám ovládačik, tu mám voľakú onu, Thomson, voľaké one, fejkové Apple TV, voľaké neviem čo. Tu mám rastlinu. Tu mám takto cukriky, hneď si jednu upnem. Fajnové takto, hej, mám ich tu miliardu. Ešte halloweenské kamoty. Neviem, či nebudú pokazané náhodou, ale nevadí. Keď ma to aj otraví, no tak nevadí. Ňam. Ok, dobre. Veľmi dobré cukriky. Som takto Coca-Colový bus. Taký karavan Coca-Colový. A toto moja láska, moja láska. Keď sa ma niekto opýta, či mám priateľku, tak poviem, že áno, ukážem mu toto. Lebo toto je PlayStation 5. Áno. PlayStation 5, není to ani Pro, lebo Pro je moc drahé zbytočne. A jo, je to paráda. Proste PlayStation 5, takto telka, ktorá sa mi sama vypína, to je pohoda. No a teraz asi to, čo vás najviac zaujíma, je fotka Cicimici. Toto je fotka Cicimici. A jo. No, takže asi najviac, čo vás zaujíma, je môj setup, takže už ste asi mohli vidieť. Takže tuto mám myška Logitech G102 sa mi zdá, nie som si istý. Vôbec som si není istý, lebo zabudol som. I forgot. Tu mám mikrofón voľaký z Actionu za 15 €. Áno, za 15 € mikrofón z Actionu. Je veľmi dobrý, môžete ho počuť v mojich videách, znie veľmi kvalitne. Na to, že stal iba 15 €, tak fakt akože klobúk dolu. Potom tu mám notebook. Ja nemám počítač, ja mám notebook. Tu mám neviem kto to je, ale proste z JoJo's Bizarre Adventure. Mr. Beast nálepka, toto on Saitama, One Punch Man, toto nálepku som si robil sám, to je taká koza. Tu mám Wanted Monkey D. Luffy, lebo raz ho chytím, hej, ja mám jeho poster Wanted, aby raz ho chytím a budem kráľom pirátov a takisto aj Ace, ale toho už nemusím chytať, lebo ten
Tam mám Sonika z Mejkaču z Happy Mealu, hej, áno, jedávam Happy Mealu, lebo sú dobré a nie kvôli hračkám, ale kvôli burgerom. Potom mám všelijaké veci, tu je USB, kde mám veľké videá, či čo, nožnice, veci, pera, všetko veci do školy, hej. Toto je z Pet Simulátoru, ešte X, hračka. Taká hračka, hej, taká, no proste hračka s veľcekozom. Toto je papierová mačka z Pet Simulátoru ešte jednotky. To som si robil ja som z papieru. A mi celkom podarilo. Toto je monitor voľaký starý, úplne zo starý, voľaký ešte z doby dinosaurov. A hrám na ňom Pet Simulátor. Farmy ma nemrč, že mi vajca neotvárajú. Môžete očakávať nové video z Noob to Pro. Doteraz som nehral na tom účte, lebo ma to nebaví a hrám na mojom hlavnom účte. Takže som jo hrám na tento účte zatiaľ. A mám nový avatar, môžete vidieť, to je Sonic. Je to môj nový avatar Sonic, hej. Vyzerá dosť dobré. Práve sa mi sekol Pet Simulátor. No takže to by bolo z tohto setupu. Ohodnoťte ho, je dobrý podľa mňa, celkom mi to stačí. Potom všelijaké veci do školy, pastelky, všetko. To som vám už ukazoval. No a teraz ideme na pekné zábery. Jo, takže to bolo všetko z tohto videa, dúfam, že vám to teda páčilo, tak to môj setup tour, room tour, studio tour, ja neviem ani čo to bude. No, každopádne dajte mi like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute, toto bol novoročný špeciál, dúfam, že ste si ho užili. Samozrejme, spravím vám šťastný nový rok, nech sa vám darí, samozrejme hlavne zdravia, šťastia, všetko. Do nového roku. My sa vidíme na budúce. Čaute! Pst, pozri si toto video. Je podľa mňa určite lepšie než toto a určite ťa pobaví. OK? Tak čau.